Mal som klienta, ktorý úspešne viedol niekoľko maloobchodných prevádzok. Riešili sme spolu zlepšenie predanej komunikácie jeho zamestnancov so zameraním na upsell. Majiteľ komunikoval priamo, rázne a neriešil žiadne organizačné alebo komunikačné problémy so svojimi zamestnancami. Rád vravel, že vie, koho si do týmu vyberá a preto nemá so zamestnancami žiaden problém. Pri prvom koučovacom rozhovore však spomenul, že ho trápi to, ako sa mu nedarí komunikovať so svojím mladším bratom. Pokúšal sa ho vtiahnuť do spoločného podnikania, dával mu štedré ponuky, no reakcia brata ho trápila. Doslova mladší brat sa komunikácii s ním vyhýbal. Tomuto klientovi stačilo vysvetliť princípy farebnej komunikačnej typológie. Okamžite pochopil, že jeho mladší brat ho má stále rád, no nevie spracovať spôsob, ako s ním starší brat komunikuje. Doslova tento štýl komunikácie neznášal, lebo je v rozpore s jeho nastavením, s jeho hodnotami. Keď toto klient pochopil, doslova sa mu rozžiarilo v očiach. Dá sa to naučiť. Vytvoril som videokurs, kde to vysvetľujem najjednoduchšie ako viem. Pozrite si úvodné video.